Kresťania sa často pýtajú o Božom zámere, aký má Boh s tebou plán. Ale ja sa ťa spýtam takto. Aký plán má s tebou Satan? Myslíš si, že táto bytosť neplánuje, že len sa tak prechádza po ulici a pícha do zadku vidlami každého, koho uvidí? Jasné, že aj Satan má plány na to, ako vládnuť, ako získať vplyv, ako získať čo najväčšiu moc, ako ťa ovládnuť a nakoniec zožrať. Mnohí ľudia sa pozerajú na konšpiračné teórie ako na príliš jednoduchú vec, že jedna pani pri vešaní prádla povie: Elvis žije. A nejaký bádateľ to počuje a na druhý deň. Vôbec, konšpiračné teórie hovoria o plánoch. Hovoria o plánoch o tom, ako nejaká mocná bytosť, mocná skupina, nejaký mocný sa snaží získať kontrolu nad svetom. To je základ akejkoľvek konšpiračnej teórie, ktorú si nájdete. Vždy sa dostanete k tomuto základu. Niekto temný chce prevziať kontrolu a moc nad tvojim životom. Mnoho ľudí sa na dnešné zmeny v spoločnosti pozerajú pohľadom naplňame plán k svojmu zotročeniu, k svojmu zatrateniu. A môžeš si povedať, že sú to absurdné bláboly a výmysly a hlúposti, no ak sa musím preukazovať nejakou vizitkou od štátu, aby som si kúpil hamburger alebo sa ostrihal, naplňame tým základný kameň každej konšpirácie. A vy si môžete povedať, že je to potrebné, je to nutné, musíme to urobiť, má to dobré dôvody. Nezmeníš tým tú hlavnú podstatu, že sa to naplňa, okej? Okay? Je pre mňa úplne pochopiteľné, keď sa ľudia obávajú viacej tohto ako samotného covidu. Satan nenastúpi na trón svojou mocou, on na to nemá. No my mu môžeme ten trón vybudovať a konšpiračné teórie sú manuály na to, ako tento trón zbudovať. Pre mňa osobne sa konšpiračné teórie stali len poznávaním toho, čo má Satan pripravené pre môj život. A čo myslíte, aký plán má Satan pre váš život? Frustráciu, mizeriu, ničotu, prázdnosť. Ak sa týmto donekonečna budete zaoberať, presne toto budú pocity, ktoré vám ostanú. Preto tí, čo veríte v Boha a vidíte toto vo vašich srdciach, vo vašich rodinách, prestaňte sa pýtať to, aký plán má Satan pre váš život. Úplne sa to prestaňte pýtať. Začnite sa pýtať to, aký plán má Boh pre váš život. A garantujem ti, že svet okolo teba môže byť v absolútnych troskách, Boh ťa týmito troskami prevedie. Tým nehovorím, že trosky nebudú. Tým hovorím, že Boh ťa týmito troskami prevedie. A ver mu, že on je nad tým všetkým. Aj nad covidom, aj nad očkovaním. A bude dobre, aj keď nebude dobre. Lebo ty budeš v tých troskách svietiť a s Božou mocou aj tancovať, okej? Okay?